Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na tlačovej, na tlačovej besede, kde by sme chceli hovoriť o tom, ako Nitriansku skupinu, o ktorej písal zosnuli Jan Kuciak, vidno v ďalšom štátnom podniku. <kým> Minulý týždeň som upozornila na blogu na to, že v deň, keď Robert Fico podával demisiu, tak rezort spravodlivosti podpísal zmluvu na viac ako 8,5 milióna eur s firmou prepojenou na nitrianského oligarchu v pozadí strany Smer. A dnes by som chcela upozorniť na ďalšiu veľkú zákazku, ktorú pred niekoľkými dňami získala ďalšia firma s podobnými prepojeniami. Čiže figúrky sa vymenili, biznis pokračuje. 4. apríla 2018, pred necelými dvoma týždňami, uzatvoril štátny podnik TransPetrol zmluvu na 2,6 milióna eur na výstavbu novej meracej stanice ropovodu s firmou BR Construction SRO. Zmluva nie je zverejnená, nie je známe žiadne verejné obstarávanie, ktoré by bolo na túto zákazku uskutočnené. Celkovo, keď si zoberieme túto firmu, tak s Transpetrolom od decembra 2015 uzatvorila dokopy 5 zmluv v hodnote viac než 4 milióny eur. Keď sa podľa Finstatu pozrieme na jej tržby, tak vidíme, že tie tržby sú 4,3 milióna eur, čiže to korešponduje viac menej s zákazkami, ktoré od štátu alebo od štátneho podniku Transpetrol dostala. Spoločnosť Bear Construction sídlila do konca roka 2015 v Nitre v nehnuteľnosti patriacej spoločnosti Bonul. A jedným z dvoch majiteľov a konateľov spoločnosti je Radomír Weiling. Je to osoba, o ktorej písal aj zosnul Jan Kuciak v článku s názvom Firmy okolo oligarchu Bodora súťažili sami so sebou Užigu a Jahnatka. A tento článok Jana Kuciaka opisuje obstarávania iného štátneho podniku, slovenského vodohospodárskeho podniku, kde medzi sebou súťažili personálne blízke firmy, Bestau, Alps, Alspo, Bystrická stavebná, AZ Garden a tak ďalej. A spoločným menovateľom všetkých týchto firiem je práve osoba pána Weilinga, ktorý dnes vlastní firmu BR Construction. A viaceré z týchto firiem sídlili takisto v budove Bonulu. Pán Weiling je aj bývalým riaditeľom Nitrianského hotela Zlatý kľúčik, ktorý je, ako všetci viete, takisto spájaný s bodorovcami. Okrem spomenutých firiem profitovala zo zmluvy s Transpetrolom aj ďalšia firma blízka skupine bodorovcov, a to je firma Bestau, ktorá s Transpetrolom uzatvorila v roku 2014 zmluvu v hodnote 1,5 milióna eur. Samotný Bonul uzatvoril od roku 2011 s Transpetrolom zmluvy za 6 miliónov eur. E, tu zákazky od Transpetrolu, ktorý viete, že je veľkým štátnym podnikom, tu nekončia. My sme sa vo februári venovali tzv. kauze Babindol, tedy na ňu upozorňovali aj médiá. A médiá hovorili pri tejto kauze Babindol na prepojenia tejto skupiny. Babindol je malá obec neďaleko Nitry, tedy to boli obrovské dotácie, ktoré títo podnikatelia brali. A hovorili médiá o prepojeniach na bývalého ministra Jahnátka a podnikateľa Bodora, ako aj na policajného prezidenta Tibora Gašpara. A ku kauze Babindol sa ešte dva týždne pred smrťou vyjadril aj zavraždený Jan Kuciak a svojim kolegom, ktorí sa tomu venovali, napísal, že je to ešte podstatne väčšia téma. To napísal dva týždne pred smrťou nadriadeným, keď denník sme zverejnil článok o pochybných agrodotáciách pre skupinu spriaznených podnikateľov v tejto malej obci Babindol nedaleko Nitri. No a v tejto kauze Babindol, ktorej sme sa venovali aj my, tam vystupuje, vystupuje istý Robert Ďurica a jeho firmy. Jednu z nich má jeho bývalý šofér a ďalšie sú tam personálne prepojenia. No a firmy pána Ďuricu takisto dostali veľmi vysoké zákazky z, z Transpetrolu. Pred niekoľkými mesiacmi to bola zmluvaná 2,5 milióna eur pre spoločnosť, pre jeho spoločnosť Roby a zákazka na 5,4 milióna eur pre jeho spoločnosť Roby Slovensko. Čiže vidíme, že firmy z tejto, ja to volám, že nitrianská skupina, získali za posledné roky od jedinej štátnej firmy, v tomto prípade je to Transpetrol, zhruba 20 miliónov eur. Ani v jednom prípade nevieme detaily verejného obstarávania, nemáme zápisnice, vyhodnotenie ponúk a často nie sú zverejnené ani zmluvy. Transpetrol sa skrýva za uh, takú dieru v infozákone. My sme viackrát predklali zákon, ktorý by túto dieru zaplatal. Novela infozákona nám neprešla, budeme to robiť znovu. Uh, ešte pani Žytňanská slúbila, že na stole bude uh, nový infozákon, ktorý bude riešiť aj tieto veci, žiaľ, nedočkali sme sa toho. Takže niektoré štátne podniky, ktoré sú 100% vlastnené štátom, sa vyhýbajú povinnosti zverejňovať aj zmluvy, aj verejné obstarávania. Samozrejme, vládnej koalícii táto prax vyhovuje, pretože štátne podniky sú jednoducho čiernou dierou. Nemáte ako skontrolovať ich hospodárenie, nič. No, čiže toto bol jediný štátny podnik Transpetrol, kde oni uzavreli tu tú ďalšiu zmluvu pred, v podstate pred pár dňami. Keď to tak zosumarizujem, pôsobenie firmy Bonul, okrem teda kšeftov s Transpetrolom, Bonul zo štátu od roku 2011, keď si pozrieme centrálny register zmluv, vytiahol viac ako 42 miliónov eur. Keď k tomu pripočítame tie ďalšie firmy z tej nitrianskej skupiny, a zrátame to, tak môžeme hovoriť o sume od toho roku 2011 viac ako 100 miliónov eur. Podľa informácií z Centrálneho registra zmluv, spoločnosť Bonul, to len aby sme si uvedomili, ako rozsiahlo je spoločnosť Bonul napojená na štát. Čiže spoločnosť Bonul má zákazky, mala má zákazky od ministerstva hospodárstva, správy štátnych hmotných rezerv, Národnej dialničnej spoločnosti, Transpetrolu, Slovenskej pošty, sociálnej poisťovne, SEPSu, vodohospodárskej výstavby, TIPOSu, slovenského vodohospodárskeho podniku, Všeobecnej zdravotnej poisťovne, veľmi zaujímavú zákazku od ministerstva obrany a množstvo ďalších. Podľa včera medializovaných informácií, lietadla Spartan, ktoré kúpilo ministerstvo obrany, sa nezmestia do hangárov. Hangári sa teda musia prerábať. Zákazku na projektovú dokumentáciu vyhrala shodou náhod opäť bezpečnostná služba Bonul v Tendri, ktorý vyhrala pred druhou firmou o 10 eur. A ten scenár v tomto verejnom obstarávaní sa takisto podobá na scenáre, kde sa zúčastňovali vzájomne prepojené firmy. No a takto to potom dopadne, že vyhrá to s lepšou cenou o 10 eur. A vidíme aj z tohto príkladu, že jednoducho štát pred niektorých podnikateľov je zlata baňa, ich biznis model je založený najmä na obchodoch so štátom. Vidíme, že pri niektorých firmách majú nulové tržby, dostanú zákazku od štátu, tie tržby im vstúpnú presne o tú zákazku a potom v podstate zase nič nerobia. Čiže pre niektoré firmy je to, ich biznis model je založený najmä na podnikaní so štátom a k čomu potrebujete samozrejme aj veľmi dobré kontakty, aby ste tie zákazky dostali. A ja sa na záver pýtam, lebo to nie je len o tomto jednom ďalšom odhalení, ale vidíme, že médiá pokračujú v práci Jana Kuciaka a prichádzajú s ďalšími a ďalšími skutočnosťami. A ja sa teda pýtam pána policajného prezidenta a ministra vnútra, koľko z podozrení a prepojení, o ktorých písal Jan Kuciak. A táto nitrianská skupina to je jedno z nich. Koľko začali vyšetrovať orgány činné v trestnom konaní z vlastnej iniciatívy? Koľko z týchto podozrení skontrolovali kontrolné orgány, protimonopolný úrad, najvyšší kontrolný úrad, úrad pre verejné obstarávanie? Koľko z nich začali kontrolovať z vlastnej iniciatívy? Pretože dnes sme v situácii, kedy zomrel novinár pre svoju prácu, vymenil sa premiér, vymenil sa minister vnútra, ale vidíme, že nič sa nezmenilo. Kšefty pre správne firmy bežia ďalej. A jednoducho správodlivosť neprichádza.